Po dlhom čase je tu ďalší diel série Code Combat v jazyku Python, Code Combat po slovensky, pretože som objavil v študentskej verzii tohto programu lekciu, ktorú som jednak nemal preloženú a jednak som nemal k nej video, takže pred pár sekundami som to preložil a hneď urobím aj video. Tú študentskú verziu Code Combatu používa 12 miliónov žiakov, to je celosvetový údaj. Počet riadkov kódu je 1 miliarda, pretože táto stránka je z USA a v USA bilión znamená biliarda, miliarda. A používa tú stránku 82 tisíc učiteľov v 190 krajinách sveta. Momentálne do 1. mája je vďaka tej korone tá licencia, ktorá je ináč platnená zdarma. A ten level, ktorý nás čaká, má meno energetická špička. Sme v aréne, naša farba je modrá a náš super je červený. Jednoduchá umelá inteligencia. Máme prežiť dlhšie ako tá umelá inteligencia. Na riadku 4 máme def. Def to nám označuje funkciu. Meno tej funkcie je logika zvieraťa. To si môžeme nazvať ako chceme. Môžem to aj poslovenčiť, keby som chcel, ale nechám to tak. A máme tu pridať taký kód, aby nám to zvieratko pomáhalo. Máme tu riadok, že zvieratko povie rozkazuj mi. To môžem vyhodiť alebo zakomentovať. Tento krížik, tento hashtag znamená komentár. Takže pridám tam komentár, aby ma to nezdržovalo. Lebo aj keď zvieratko hovorí, to trvá určitý čas. No ale ak sem dáme logiku, chceme, aby to zvieratko nám získalo vylepšenia. Pretože do týchto troch oblastí sa dostane iba to lietajúce zvieratko. Význam tých vylepšení nájdeme v pomoci. Takže máme tam tú flaštičku, ikona elixíru, obnoví úplné hrdinovo zdravie. A hrdina použije vylepšenie ikona modrého stanu, to nám povolá útočníkov, dvoch špiónov a jedného vráča, ktorí sa objavia na superovej strane, to je naša strana. Naša strana je tá modrá, takže sa to objaví na tej červenej strane. No a ako pošleme zvieratko sem? Jednoducho dáme ten príkaz move. Zvieratko, choď. Vždy sa oddeluje to, alebo ten, čo má niečo urobiť, od toho, čo má urobiť bodkou. Takže zvieratko má urobiť, že choď na nejaké miesto. Je 0 hodín. 65, 74. X-ko nahradíme 65-kou, to je slepec a 74 to je riadok. No a kedy sa táto funkcia zavolá? Vtedy, keď sa zvieratko objaví na scéne. A na to použijeme túto metódu on. Opäť, kto to urobí? Zvieratko, bodka a on. Udalosť zrodenia. Tých udalostí môže byť viacej. Toto slovičko znamená zrodenie. Keď sa to zvieratko zrodí, keď sa objaví, tak sa zavolá táto funkcia. To znamená, kód pôjde sem a ten kód urobí to, že zvieratko sa presunie na túto pozíciu. 11 je opakuj. A čo budeme opakovať? Máme tento kód vylepšiť. Tu sme našli najbližšieho nepriateľa. A ak ten nepriateľ existuje, tak na neho zaútočíme. Môžeme to vylepšiť tak, že ak ten nepriateľ existuje a ak
je pripravené sekanie. Čiže keď máme if, tak to končí dvojbodkou a ten kód, ktorý sa má vykonať, musí byť odsadený. Musí byť na tomto mieste, pretože program hľadá ten kód iba tu. Nikde inde ho nehľadá. Keby sme ho dali sem, tak ten jedok sa nikdy nevykoná. Takže ak je pripravené sekanie i sredy. Pomoc sa neobjavila, tak napíšeme hrdina a už vidíme i sredy. Ak je pripravené sekanie, opäť na konci dvojbodka, podobne ako tu a podobne ako po while. Ak je pripravené sekanie, tak budeme sekať. Vidíme, že nás to automaticky hodilo, odsadilo o ďalší tabulátor. Takže ak je pripravené sekanie, tak budem sekať. Toto dávame preto, že či je pripravené sekanie, lebo to sekanie sa nedá použiť stále. Dá sa použiť iba raz za určitú dobu. Keď si dám pomoc, kliv, tu máme napísané, že iba raz za 10 sekúnd to môžem použiť. Takže ak je pripravené sekanie, tak budem sekať. Napíšem C a zaútočím, rozseknem viacej nepriateľov naraz. Teraz toto ešte musím vyriešiť. Takže ak nepriateľ existuje a ak je pripravené sekanie, budem sekať. Inak, ak to sekanie nie je pripravené, musím sa vrátiť späť pod toto if. To použijem Shift a tabulátor a som naspäť. Inak. A opäť dvojbodka. Inak, čo mám urobiť? Budem normálne útočiť. Podobne ako pri if, aj pri else, to, čo sa má urobiť, musí byť odsadené. Takže idem sem a tabulátor. Zopakujeme si túto časť. Ak nájdeme nepriateľa, sú dve možnosti. Ak máme pripravené sekanie, budeme sekať, inak budeme útočiť. No a ešte treba možnosť, čo sa stane, keď ten nepriateľ nebude. K tomuto if, a keď existuje nepriateľ, musíme nájsť inak. Takže na tomto mieste. To if, else, ak, inak, ktoré k sebe patria, musia byť pod sebou. Tieto dve patria k sebe a tieto dve patria k sebe. Takže inak, ak nepriateľ nebude existovať, čo urobíme? Pôjdeme povolať spojencov. Takže pôjdeme sem, 38, 30. Teraz sa nesmieme pomýliť, vyberieme hrdinu, hero, nie zieratko. Ešte raz sa pozrieme na tie čísla. Predpokladám, že sme modrí. Ak by sme boli červení, tak by sme šli sem. Ale prečo nám dali taký názov, že jednoduchá umelá inteligencia? No, uvidíme. Ak som sa pomýlil, potom to zmením. Takže 106.31. Ale krajšia postava je táto červená. Takže by sme boli ten červený. Tu je hrdina. A keď ukážem na tohto, to je tiež hrdina. Dobre, tipnem si, že som červený. 38.31. 38, to je stĺpec a 31 riadok. Dáme spustiť a vyskúšame, či sme naozaj červený hrdina. Môžeme si dať aj hudbu a spustíme to. Tak. Sme modrí, takže môžem zastaviť. Predsa som to dobre odhadol, ten názov. Tak miesto tohto miesta pôjdeme, modrý stan my máme tu. 82, 30. Takže 82 a 30. Spustiť. No a teraz je to už dobre, takže môžeme to zväčšiť a dáme to odoslať.
Vidíme, že zieratko nám ide pre elixír. Sme položili kliv, pretože uplynula doba 10 sekúnd, môžeme použiť kliv. A opäť útočíme s klivom. A hotovo.